No takže čaute ľudia, vítajte u dnešného videa. Dneska sme tu s Lukášom a ideme vám odhaliť tajný boss fight, ktorý by mal teda údajne fungovať. Uvidíme, či bude fungovať. No, mali by sme ísť do shooting range a musíme si zobrať, no nemusíme, mali by sme si zobrať snajperku, Dangersy, spírku a satchels. To sú podľa mňa najlepšie zbranie na hľadanie týchto vecí. No, takže Lukáš, poď tam, kde sme sa stretli minule, tie targety by mali byť teraz asi rovnaké. Nie? No dobre, takže ja vám idem nájsť, ktorý target musíme ako keby proste nájsť. Tu, vidíte ho? Vidíte ho? Tu je. Proste taký... Tu, počkaj, musím sa dostať. Tu, presne. Tu ako vidíte, poď tu, kde som ja, Tu hneď podobno ako vidíte, tak tento tu target, ktorý vidíte, že je proste nie je takto do búska, ale je takto do krížiku. Takže presne tieto tu musíme zobrať. Musíme ich zobrať okolo 10, ak si správne pamätám. Lukáš, však mám pravdu. Áno. No takže ich ideme teda pohľadať všetky. Takže ja mám jeden prvý. Ale ja som ho nevidel, lebo som No, veď pozri sa na normálny, vidíš, že je taký krížik, vidíš? Áno. No a musíš hľadať také, ktoré nie sú do takého púska, ale sú takto, že šikmo. Obe sú šikmo. No oni vyzerajú rovnako, či hej? Oni vyzerajú rovnako, iba tie čiary majú do krížika. Aha, tak ja som slepý, tak mi zažil aj veľa šťastia. Asi mám jeden. No vidíš. Nemám. Nevadí. Ja tiež zatiaľ No, nemám. akože mi to celkom vadí, lebo akože aj ja chcem ten boss fight. Ale No, on nevadí teda. Musíme ho zvládnuť obaja. Ale ja neviem, kde to je ten boss fight. Ja keď ich pozberám všetkých, tak ja proste neviem ho nájsť, ten boss fight. Už vidím ďalší. Ja nie. Je dole. Akože spírku som zobral, keby... A mám jeden. No tak, všetci potlesk proste Lukášovi. Napíšte do komentára W Lukáš, lebo on našiel proste jeden target, keď ja som ich už našiel asi 3. Ticho buď, ja som šikovný chlap. Áno, veď vravím, že nech všetci napíšu W Lukáš. Ty kokso, ak nejaký vidíte... A mám ďalší. No nice. A mám ďalší. Nemáš. 2 za sebou. Kamo, kde sú? Tuto boli, ale už som ich asi zostrelil. A je ich tu celkom dosť. Počúvajte, vy ich vidíte? Pretože ak mám byť Hlavne úprimný... v komentároch také, že kým si ty prešiel, tak ja som ich videl aj 100. Tie komentáre, kámo, proste... Ale fakt, kámo, ja tu nevidím žiadne. Dangersy som zobral len proste... Ani na už. Koľko ich tu má byť? 10. No ono ich je tam viacej, ale 10 ich musíš pozbierať, aby si odomkol ten boss fight. A potom niekde v stene by mal byť taký ako keby, že tam vôjdeš a vyberieš si, ktorého chceš. Buď ten Sensei Global, alebo ten, jak sa volá, ten druhý. Ja neviem, jak sa volá. Tu je ďalší! Died. Ja prečo mám taký pocit, že nemáme rovnaké targety? Ja mám taký pocit, že hej. Myslíš, že máme rovnaké? Hej, lebo tam, kde som ja bol, tak to ty si zostrelil práve. No ale A úplne ja už počúvaj. nemám rovnaký. Ale ty keď sa na to pozrieš, tak akože z diaľky normálne akože vidíš, že proste ktoré sú proste tie iné. Hej, a potom prídeš k nim a sú normálne. Tak sa to dá povedať. No. Pri mojom šťastí je to tak vždy. Že si kokos vidím 42 šikmých a preto je to 42 normálnych. Ty vole, ale kde sú? Mám ďalší. Kde? Kamo! Vidíš? A zrobilo to taký zvuk, že
To je, že sme v polovici, máme teda 5. Aj ty to počúvaj. Taký robotický zvuk ti to zrobí, keď budeš mať 5. Mám. Máš 5? Hej, mám 5. A zrobilo ti to taký zvuk? Hej. No víš, to znamená, že by sme mali byť v polovici. Mám ďalší. Keď ti poviem ticho, tak budeš ticho, prosím. Dobre, všetci budeme ticho. No, počúvajte, a teraz mi to zrobilo ďalší zvuk. Takže ideme ich zostreliť. No ja potrebujem nejaký ten... Teraz keď ďalší zostrelíš, tak by ti malo ďalší zvuk zrobiť. Mám Ok. šikmy. A počul si ten zvuk? Počkaj. Mám ďalší. Kde? Tu je ich celkom dosť. To čo je za zvuk? Tak to tu hodil flerku a robí to ty kokos zvuk, jak keby... Taká sliepka tu bola. Kámo. Tak ukážem, neviem či ja som akože oslepol. Alebo čo, ale dúfam, že sa nám podarí aspoň ten jeden boss fight dokončiť, lebo akože tie boss fighty sú dva a že vraj sú akože brutálne ťažké. Ale myslím si, že my dvaja profesionálni hráči Robloxu to zvládneme. Kámo, ten typek tu čo Mám robí? 8. Kde? Máš sa tu všade, len musíš pozerať. Tak keď nájdeš, tak mi jeden nechaj, zistíme, či máme rovnaké targety. A oni sú väčšinou tak ďalej. Ty kokso. Možno ja by som to dokončil, lebo mne to zrobilo taký divný zvuk. Podľa mňa nie. Ale podľa mňa oni sú skôr dole ako hore. Bo hore som zatiaľ našiel strašne malo. Hore není nič, mám pocit. Kámo, ja si myslím, že ja to mám hotové a že dade to proste bude. Ja si myslím, že mám 8, ak dobre počítam. Tak mne asi ostáva už iba hľadať, lebo kámo, a hľadať to miesto. Á, ďalší. Kámo, ďalší zvuk. Oh. Tak, ale toto už bol, že zaujímavý zvuk. Určite ste ho všetci počuli. Kámo, ďalší zvuk. Oh. No, takže Lukáš. Mám. Tak nechaj mi jeden. Kámo, ti vravím, že zistíme, či máme rovnaké targety. Kámo, ja to mám! To si robíš srandu, ja to mám, poď sem, Lukáš. To bol môj. Tu poď, ale ja mám ten boss fight. Poď za mnou. Super, ale ja nie. Poď za mnou. Mňa to nezaujíma, ja Ty potrebujem si ešte strašný, nájsť. poď za mnou, ti vravím teraz. Môžeš No. ísť za mnou, tu poď. Čo tu máš? Tu čo máš? Hovno. Ja tu viem vojsť. Lebo si mi ukradol ten. Ale veď ti na čo vravím, môžeš tu zostať? Áno, vieš tam vojsť, super, je to Ale- portál do boss fightu. Chcem vidieť, ako to vyzerá, že či proste, vidíš, ak vojdem proste dnuka, alebo čo? Ja tak ukáž. Hej, vyzerá to, že ideš do steny. Kamo, takže to nie, takže to je pravda. No dobre, tak ideme asi na to. Alebo počkáme na teba, Lukáš? Tak môžeš, ale za chvíľu budeš ticho. What is this place? I have you offer to trading. Dobre, tak Mám. čo si mám dať? 9. Mám si dať Noisy INC alebo Sensei Glober? Ja znám Sensei, lebo to je japonské. Dobre, no tak poď tu aj ty a pôjdeme kamo Sensei. Ja zapnem Sensei. Oh, tu máš RPGčko a Flamethrower. Exogan alebo Dangerous.
Battleaxe alebo Fist? Super, si mi ukradol moje, už by som tam bol. Ajaj, tak toto je, že ale pekný boss. To čo? Kámo, nie! O, tak ja som mŕtvý. Lukáš, tak toto nemám šancu dať. Ja to mám. No tak poď tu. Poď sem, Počkaj, poď tam, že si ja tam. už som zomrel. Dobre, vyhral ten boss, ale on je brutálny. No, čo mám teraz robiť? Mám dať talk? Hej, počkaj, idem za tebou. Skúsim, či to mám odomknuté. Áno, ja to mám odomknuté. Áno, ty tu vieš vojsť. Ticho. Ticho. No takže teraz ideme na to, teda Lukáš, neviem čo sa mu stalo. No musíme proste poraziť tohto bossa. Skúsime ho freeze rainu. Super. Tak ja som perfektný. Toto je brutálny boss. Tak toto nemáme šancu dať. Pozrite sa na to, kámo, tento boss je žiadny. No, tak poďme to teda dať, akože mne nič iné nezostáva. Proste to musím dať. Kde to bolo? Som to stratil. Mám. No tak poďme tam. Dáme si what are you doing here? What is this place? Sensei Global. Musíme ho dať. Myslím, akože, že vraj za to nie je žiadna odmena. Myslím si, že Warhorna bude lepšia. Uním sa strelám. Tak toto je strašné. OK, ideme skúsiť radšej toho druhého. Ale aspoň viete, že je to teda pravda. A niekedy s Lukášom kľudne môžeme natočiť video, že toho bossa proste poraziť musíme. A to bude už little hard. Pretože ako vidíte, tak ten boss je riadny, ako ste videli zatiaľ. No takže sme tu. No tak poďme to skúsiť teda. A zistíme, aký boss je ten druhý. Assault Rifle. Uzi, katana a medkit. Ja ho budem proste katanovať útoky. OK, tak myslím si, že tu budeme musieť byť ako keby tu takto schovaný, pretože tu nemá okrem motoblovu nič. Takže budem ako keby musieť vydržať toto tu. Teraz ho Nie, nič nevidím. Bože, môže po mne prestať hádzať flashbang. Kámo, keby po mne nehodí ten flashbang. Dobre, posledný pokus tomu dávam. A kašleme na to, pretože
Pretože už ma to nebaví. OK. Dáme si metky. A pozrite sa, kto sa nám uráčil zavolať. Lukáš, toto je zázrak. Ja tu bojujem proti tomu bossovi, to je dačo strašné, Lukáš. Ale však ja neviem, ako sa tam mám dostať. Normálne vojsť tam. To sa nedá, ten boss fight dať. Aha, Ten typek po tebe furt hádže proste flashbangy. ale ja som tam vošiel a to je nejaký typek proste. Do ventky mám ísť, alebo čo mám robiť? No tam do toho musíš ísť. Nie. A do tých dverí? No áno, a tam je taký ten typek a toho sa spýtaš, že čo tu je, potom sa ešte dačo spýtaš a potom už vlastne ako keby si vybereš, ktorého bossa chceš. Sensei Global. Oh shit, som tu. Ten je brutálne RPG ťažký. berem si Exogun, berem si Beto X a berem si Warhorn. Hej, Warhorn je na to dobrá. Bože, ja som sa skoro zabil katanou teraz. To je debil, ona zabije. To fakt, ty vole, som si nevšimol. On stále iba hádže po mne a hneď ho vybuchne. No však je to boss fight. Tak asi som si mal vedieť Warhorn, že hej. Mal. Dobre, ideme tam, dúfam, že to mám stále otvorené, lebo sa si zabijem. Hej, máš. Nemám. Máš, ja to mám. Ale Čo to, mi nechcem na druhej strane, to musíš dúfajme, že nájsť. tu ľudia. dobre, dal som si ľudia, medkit. že to je na druhej strane. Ale to sa nedá, veď on furt po mne strieľa. A Asi keď sme si mali vybrať toho druhého. ja mám toho Noisy, ten je ešte horší. Aha. Tak si mám vybrať Senseja. To je úplne jedno, ani jedného nedáš. Á, zomrel som. Tak zoberieme si toto. Exogunu, Beto Exu a No Warhorn. viete, tak to by bolo asi z tohto videa všetko. Ja sa s vami lúčim, Lukáš sa s vami taktiež lúči, však Lukáš. Zase nás zrušil, toto nie je normálne. No takže ja sa s vami lúčim, Lukáš sa s vami rozlúčil. Takže tento boss fight je pravdivý a keď toto video bude mať úspech a dáte aspoň 50 lajkov na toto video, tak natočíme ďalšie video, kde proste, kde bude, koľko viac komentárov bude pod tým videom napísaných, ktorého bossa máme poraziť, tak ho obaja v tom jednom videu porazíme. No takže určite dávajte tie lajky, nech to budeme musieť urobiť, napíšte komentár teda, ktorý boss je podľa vás lepší, alebo proste, ktorého by sme mohli zbojovať. No takže to je vlastne všetko, ja sa s vami učím, Lukáš sa s vami rozlúčil. Tak daj odber, like a čus. Promise you, you'll catch